Ľudia, vidíte, toto je aplikácia Flastore, ktorú si môžete aj vy zapnúť, to vám doporúčam. Ale sa pozrite, vy si môžete pozrieť, aký je futbal, môžete sa pozrieť na ten zápas, môžete si dať zostavy, môžete sa pozrieť, môžete aj tabuľku vidieť. Takže tak ľudia, prosím vás, tak akože, takže tak dneska, hej, a toto si môžete stiahnuť, je to dobrá aplikácia, vidíte, a vidíte, Champions sa hrá 30. a ja tu mám až 29. Až úplne v posledný deň sa hrá keby francúzska liga toto, takže ako prosím vás, akože keď máte, keď, ja neviem, no proste musíte mať taký, musíte proste toto inštalovať a si to dať, lebo toto vám pomôže hoci čím. Je tu aj, ja neviem, hokej, tenis, basketbal, hádzaná, volejbal, šipky, MMA, basketbal, futbal, austrálsky futbal, bandy, menný, box, cyklistika, proste veľa. To si proste musíte dať a instalujte si to. Volá sa to Flastore, takže si to nainštalujte a prosím dajte like a odber a asi to je na dneska všetko. Tak asi čaute.